Čaute, vítajte pri krátkom videu a porovnaní reproduktorov. Mám tu tak v krátkosti na ukážku ešte staročký reproduktor Sony. Ide ešte o model BSP-10, ktorý je z týchto reproduktorov najhorší. Svoju slavu už má za sebou. V tej dobe, kedy začínal, patril medzi dobré reproduktory. Ale teraz, keď ho už porovnáte s týmito, proste doba a technológia sa mení, vylepšuje. Po prípade možno platí aj to pravidlo, že ten reproduktor trošičku vybuchaný, vymlatený. Ale v tej dobe, kedy sme prešli z počúvania hudby telefónu na Bluetooth reproduktor, tak to bola dobrá voľba. Takže v krátkosti k Soničku a budeme sa teraz zaujímať o tieto tri reproduktory. Hlavne ide o reproduktor Sencor SSS6100, ktorý je vodoodolný. Po bokoch má svietiace pružky, ktoré svietia modro-zeleno. Tyrkysovo modro blikajú pri slabej baterii, pri červená svieti pri nabíjaní, modrá pri spravovaní Bluetooth a zelená cez audio konektor alebo cez 3,5-kového jacka, ktorý sa nachádza tu. Potom tu máme pripojenie micro USB káblom. Reproduktor je vodeodolný, má stereo reprodukciu, je ten reproduktor tu, druhý je tu. A potom sú po bokoch dva basové žiariče. Reproduktor vlastne vydáva 360 stupňový zvuk. Reproduktor, pomer cena výkon, perfektné spracovanie tela, je vodeodolné, hrá relatívne dobre. Porovnaný s Lamaxom je tu slabšia basová stopa, ale zvuk je v podstate dobrý. Jediné, čo sa mi na Sencore nepáči, že na to, koľko má wattový výkon, tak hrá strašne slabočko. Lamax je oveľa hlasnejší, má trošku basovejšiu stopu, silnejšiu. Lamax má vpredu dva 10W stereo reproduktory, čiže má 20W. Vzadu je takýto podlhovastý basový žiarič, pridaná hodnota Lamaxu, možnosť zloženia SD karty, mikro či USB kľúča. Máme tu micro USB konektor, ktorý slúži aj ako anténa príspoje, teda keď chcete používať radio, 3,5-kový jack konektor. Minus tohto reproduktoru sú tieto perfektné tlačítka, ktoré sú plastové, dobre sa mačkajú, ale pri vyššej hlasitosti trošičku rezonujú a je to taký rušivý element pri počúvaní hudby. Zvuk trošku basovejší od toho Sencore reproduktoru, ktorý sa mi tuto viacej páči. A stále som si myslel, že tento je trošku lepší ako ten Sencore. Ale ako to býva, 100 ľudí 100 chutí, niektorým sa viac páčil Sencore, niektorým Lamax. Ja som patril medzi tých Lamaxákov. Ale keď som si začal púšťať viacej žánrov skladieb a porovnával som to a prepínal som tú skladbu z jedného reproduktoru na druhý, tak som zistil, že niektorá hudba hrá na Sencore lepšie, niektorá na Lamaxe. Čiže dospel som k záveru, že sa to v podstate nejako tak vyrovnáva a oba reproduktory sú v podstate dobré v cenovej kategórii okolo 20 až 30 eur. Za Lamax som dal už dávnejšie 30 eur, za tento Sencore som dal 20. Teraz sa pohybujú na rovnaké úrovni okolo 20-25 eur, ale dajme tomu, že do 30. Obidva reproduktory majú niečo do seba a v podstate jedna aj druhá kúpa nie je na škodu, má to niečo do seba. Ale ak ste trošku audiofilovejší alebo máte radšej kvalitnejšiu hudbu, tak určite vyhráva a nedá sa porovnať tento JBL Flip 5 s týmito dvomi predošlými reproduktormi. Prečo ich porovnávam? Veľakrát som čítal recenzie, ako Sencore SS6100 je skvelý reproduktor a perfektné hra a je skoro ako JBL. Nie.
vôbec to nie je ani skoro ako JBL. On sa vlastne nechytá ani z helikoptery. On sa nechytá dokonca ani len z raketoplánu, ktorý je daleko vysoko vo vesmíre. JBL je JBL. To je proste bezkonkurenčné. Nechcem povedať, že tieto reproduktory za tú sumu hrajú špatné. Je to veľa musíky za málo peňazí. A toto je trošku iná kategória. Reproduktor stojí okolo 90 eur. Ja som za dal tých rovných 90. Reproduktor je vodeodolný. Myslím, že až vodotesný. Micro USB konektor sa zmenil na USB-C. Máme tu indikátor stavu nabitia, pripojenie Bluetooth, zapnutie reproduktoru a známe tlačítka na pridávanie, znižovanie hlasitosti a podobné. Tuto je možnosť sparovania s iným reproduktorom. Čo je tu novinka, už ho nesparujete s JBL 4, 3, 2 a inými reproduktormi. Dá sa sparovať len s JBL Flip 5. Možno aj s niektorými z tých novších modelov. Toto som si neistý úplne, ako to presne je. Je škoda, že sa nedá s tými staršími, ale v podstate to nevadí. Čo sa týka tohto reproduktoru, proste je to z malých kompaktných a takýchto voľných reproduktorov podľa mňa topka. Keď neberiem do úvahy tie väčšie reproduktory, bomboxy a neviem čo. Hlasný, vyvážený, basový, kvalitný zvuk. Proste je to topka, u mňa určite vyhráva. To by bolo asi odo mňa všetko. Toto bude prvá časť videa, pozrite si aj druhú časť. Tá bude trošku zabavnejšia ako toto moje kecanie. V druhej časti vám ukážem zvukové ukážky týchto reproduktorov. Potom by som chcel, aby ste tam nehodnotili tú hudbu, je to moja tvorba. Nejde o to, aby tá hudba bola kvalitná, topko, nejaká top hudba na počúvanie, alebo nejaký top výstrel, alebo mega hit sezóny, alebo neviem čoho. Myslím si, že tá hudba nie je zlá, alebo najhoršia, ale ide o to, že tá hudba bude len v podstate, alebo má slúžiť len na porovnanie toho, aby ste mali informáciu o tom alebo audio predstavu, ktorý reproduktor približne asi ako hra, keďže sú tu problémy s autorskými právami jedno s druhým. Takže to by bolo asi všetko. Takže pozrite si aj druhú časť. Dúfam, že som vás nenudil a že vám to dalo niečo, nejakú pridanú hodnotu pri nejakom tom ďalšom výbere reproduktorov alebo niečo podobného. Majte sa, čaute.